Čaute ľudia, dneska sa naučíme dneska ideme video na kolobežke a ideme sa naučiť základné triky a poďme na to. Takže prvý trik by mal vedieť asi každý, čo je iba hop. To vie úplne každý. Iba vyskočíte, spojíte nohy a hop. Preto aj sa to volá hop, lebo pritom niektorí hovoria hop. A taký druhý trik je no foot. To je to isté ako hop, ale rozkročíte nohy. Potom taký tretí trik by som dal one foot. Spravím to do druhej strany, aby ste videli, že sa to otočím. Keby niečo sme na skateparku Dubnica nad Váhom a ideme na ten one foot. To je proste, že máte tam proste jednu nohu takto zdvihnete a vyskočíte. Toto bol Ken. A nie one foot je toto. To je, že dáte zadnú nohu. Proste takto. A Ken bol to, čo som vám ukazovala, to bol takto. To je rozdiel, na to bacha. Potom taký trik, čo by som dal na tomto skateparku, že nemusia mať možno všetky skateparky, ale nejaké to majú. Možno to nie je trik, je to spojené s hopom a niektorí profíci hovoria, že by ste to mali vedieť, ale proste takto pôjdete. A počkajte, opravný pokus. Môžem ísť trochu väčšej rýchlosti. Takto pôjdete. A skočíte takto roh, jak som ukázal, možno aj vyššie.